čo? Začína sa rozprávočka. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden lesík, forest, v ktorom rástli veľmi malilinké stromčeky. Keď boli ešte malé, mali obrovské sny, dreams. A keď vyrástli, tie dreams boli stať sa pravým vianočným stromčekom. Každému stromčeku sa to chcelo splniť, ale jednému, ako je to v tejto rozprávke, sa to úplne nesplnilo. A tak, keď prišla zima, winter, napadol prvý snežik. Black and white, pretože sniežik zakryl všetky lúky, všetky polia a jediné dve farby, ktoré ostali v celom lese forest, boli black and white. A keďže zvieratka poznali básničku o farbách black and white, radi to zarecitovali stromčeku. A básnička znela biela. To bola básnička o farbách. Keď už bol pravý čas zimy a boli naozaj tie Vianoce, do lesa začal chodiť Ujo Horár, ktorý si začal zbierať prvé stromčeky, ktoré sa stanú Christmas tree. A tak išiel do lesa a vybral si stromček prvý. A zobral si tento veľký stromček. Odniesol si ho domov, to bol prvý Christmas tree. A išiel ešte raz a odniesol si ďalší. A povedal mu, keď prišiel k stromčeku, čo mu povedal Lukáško? Let's go! Let's go! Snehuliačik to vedel. A tak si lesník, výborne, zobral stromčeky domov a v lese forest ostal už iba jeden tree, ktorý sa nestal Christmas tree. A tak tam bol veľmi smutný, až ronil slzičky. Ale kde sa vzali? Tu sa vzali, zrazu leteli vtáčiky.
Prileteli vtáčiky Birds k stromčiku a keď ho videli, že je taký smutný, chceli ho potešiť básničkou, preto mu zarecitovali básničku o kačke Duck. Taký voľný Stromček sa potešil tejto krásnej básničke, ale stále sa ešte jeho sen nesplnil a tak tam ronil slzy, bol tam stále very sad. Ale čo sa stalo? Kde sa vzali, tu sa vzali, zrazu sa objavili rabbits. Oh, I'm a gummy bear, yes, I'm a gummy bear.